Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Tak srdečne vás všetky pozdravujem a vítam pri tom stretnutí nad textami z Abergetinos. A zvolen na začiatok taká jedna poznámka, že vlastne teraz niekedy, začiatok augusta, si nepamätám presne dátum, ale bude to už 2 roky, čo vlastne prvýkrát sa začalo s Filokaliou live na začiatku iba s Briančaninovom. Takže chcel by som pogratulovať tým, ktorí sú od začiatku účastní týchto stretnutí, pogratulovať k vašej výdrži a aj podpore, aj vernosti tomuto štúdiu duchovných textov. Ale poďme k ďalšiemu textu, ktorý nám ponúka Evergetinos a stále rozprávame na tému poslušnosti, na tému duchovného vedenia, na tému dôležitosti vyznávania svojich myšlienok, čiže hriechov, pokušení, hnutí v srdci. Ďalší text z Gerontikona znie takto. Abba Poimen povedal, že Abba Theonas mal vo zvyku hovoriť, že aj keď mních nadobudne nejaké čnosti svojou vlastnou vôľou, Boh ho nezahrnie svojou milosťou, aby táto čnosť mohla v ňom zotrvať, pretože mních sa musí naučiť, že nesmie absolútne veriť svojim vlastným skutkom. Ak však ide k spolubratom, aby to s nimi konzultoval, potom si čnosť udrží. Tak tento text ponúka nám čosi, tak si ďalší čriepok do mozaiky, ktorou je tá čnosť poslušnosti. A poukazuje na fakt, že človek môže svojou vlastnou silou aj bez nejakého duchovného vedenia alebo prijatia duchovného sprevádzania nadobudnúť určité čnosti, dôjsť k určitej dokonalosti v duchovnom živote. Ale tá plná dokonalosť, to zotrvanie tejto čnosti, ktorú si nadobudol, je výsledkom Božej milosti, ktorá zdokonaluje tú nadobudnutú čnosť, ktorú človek si nadobudol svojim úsilím. A tento Abba Theonas hovorí, že človek si môže udržať čnosť, ktorú si nadobudol sám, len vtedy, ak táto čnosť bola nadobudnutá v rámci poslušnosti, rámci príjmania duchovného sprevádzania. Inak si ju človek neudrží. A toto je veľmi dôležité poučenie, ktoré musíme mať na pamäti, pretože nám pomôže vyvarovať sa úsiliu, veľkému úsiliu v duchovnom živote, ktoré si nadobudnutie čnosti vyžaduje, teda
Teraz znovu. Pomáha nám to využiť správne to úsilie. Pretože môžeme sa veľmi namáhať na dosiahnutie čnosti, ale túto čnosť môžeme veľmi rýchlo stratiť alebo môže byť znehodnotená určitými negatívnymi prvkami, ktoré sprevádzajú to naše egoistické, ten náš egoistický prístup k uskutočňovaniu tej činnosti. Teda, aby som to lepšie vysvetlil, že je to toto poučenie dôležité zvlášť v súčasnosti, kedy vládne veľká miera individualizmu, kedy sa spoliehame na seba samých a myslíme si, že nepotrebujeme ani duchovné sprevádzanie, ani sa poradiť o tých hnutiach srdca. Ono dosiahneme určitú, môžeme dosiahnuť určitú čnosť, ale tým, že sme poslušní určitým cvičeniam, ktoré na seba navalíme. Ale mnohokrát tú čnosť bude sprevádzať akýsi smutok, chlad, rezignácia a často aj také zlomené a pošliapané srdcia okolo nás. Preto, a to sa dá tak veľmi dobre rozpoznať, keď sa pozeráme na druhých. Zvlášť je to vidieť, keď je človek napríklad v situácii, keď je podriadený, či už svojim rodičom, potom predstaveným v zamestnaní alebo v cirkevnej oblasti, tam v cirkevnej hierarchii. Ak ja nedôjdem skrze to sprevádzanie duchovné k správnemu pochopeniu poslušnosti, potom vykonávanie tej poslušnosti je veľmi nepríjemné a je sprevádzané tým spomínaným chladom, ktorý som spomínal. Je to niečo, čo je vynútené. A pre toho, kto sa prizerá zvonku na prejavy tejto našej poslušnosti, preto sa tá poslušnosť javí ako niečo choré, ako niečo veľmi nepríjemné a trpké a rozhodne sa tu nestane impulzom na to, aby túto čnosť nasledoval alebo po nej zatúžil, alebo si ju zatúžil osvojiť. To je jedna forma, ktorá môže postihnúť vlastne tú našu čnosť, ktorú budujeme svojvoľne. Ale v tomto príbehu je skôr zdôraznené to, že o takúto čnosť môžeme ľahko prísť, pretože nebola zdokonalená Božou milosťou. Poďme ďalej. Ono sa nám to tak trošku to posolstvo rozbalí a privedie k takému a dôjdeme k lepšiemu pochopeniu skrze ďalšie príbehy. Ďalší príbeh hovorí, alebo text hovorí toto. Starec povedal, ak ťa znepokojujú neslušné myšlienky, neskrývaj ich, ale vyjav ich okamžite svojmu duchovnému otcovi a tak ich skrotíš. Pretože v miere, v akej človek schováva svoje myšlienky, v takej miere sa ich počet zvyšuje a nadobúda na sile. Inými slovami, podobne ako had, ktorý vyjde z diery, okamžite uteká, tak zlá myšlienka, ako náhle je odhalená, okamžite mizne.
A tak ako červ konzumuje drevo, tak zlá myšlienka ničí srdce. Kto odhaľuje svoje myšlienky vo svojom vyznaní, je rýchlo uzdravený. Kto ich skrýva, trpí od pýchy. V tomto texte zaznieva duchovná zákonitosť, ktorá sa v rôznych obmenách nachádza v dielach svätých učiteľov duchovného života. A za vy, ktorí ste boli, alebo ste boli účastní tej časti učenia o vášni, ktorú nám ponúkal svätý Ignác Briančaninov, tak tam sme mohli počuť aj jeho, ktorý túto duchovnú zákonitosť zdôrazňuje. Zdôrazňuje takto. Za každým, keď vzdoruješ neodbytným túžbám vášne, oslabuješ ju. Neustály odpor vášeň zničí. Za každým, keď padneš, vášeň sa stáva silnejšou a neustály pôžitok z vášni ťa robí ich otrokom. A tento text, ktorý sme dnes počuli od tohto starca, hovorí, že ako to vzdorovanie vášni má vyzerať, ako sa má prakticky uskutočniť. Má sa uskutočniť vyjavením myšlienok duchovnému otcovi. A nie je to niečo, čo by bolo úplne nám neznáme, pretože môžeme mať, tak ako mnohí ľudia majú, rovnakú skúsenosť, že skrze milosť, ktorá prichádza skrze častú svätú spoveď, prichádza aj uzdravenie z vášni. A počas tohto procesu uzdravenia, počas tých častých spovedí, ten človek prijíma od svojho duchovného otca účinné lieky, teda asketické cvičenia, ktoré nielenže pomáhajú v boji s konkrétnou vášňou, ale vedú dušu k väčšej dokonalosti. Vyznanie myšlienok, vyznanie pokušení, vyznanie tých zlých myšlienok je veľmi účinná vec na to, aby boli oslabené a zničené. Tento starec hovorí, že ak človek toto nerobí, ak svoje myšlienky schováva, tak tie myšlienky v ňom začnú rásť. Začnú rásť a nadobúdať na sile. A tak nech už pocítime akékoľvek pokušenie, ktoré najprv sa začína práve prítomnosťou a vzbudzovaním myšlienok. Neváhajme to spomenúť na pri svätej spovedi. Odkryť, odhaliť tieto hnutia, ktoré sa prejavujú v myšlienkach. Je tu taký veľký rozdiel, tom, čo učia svätí otcovia, od toho, k tomu som bol ja zavedený mnohokrát, ale s takým zjednodušeným výkladom, že pokiaľ sa skutok nestal, alebo tak to nie je hriech, že samotná myšlienka ešte nemusí byť hriechom. Čo je pravda, ale tu na tento starec komunikuje čosi, na čo prišli títo svätí asketici skrze vlastnú skúsenosť. Ja môžem vzdorovať nejaké hriešne myšlienke, ktorá sa ma zmocní a môžem ju po prípade aj potlačiť, ale ona sa znovu vráti a môže sa vrátiť s väčšou intenzitou. A takto ja môžem bojovať i celé mesiace s tou myšlienkou, ale nakoniec ma tá myšlienka porazí.
pretože sa jej poddám. A preto by sme nemali by sme to brať na ľahkú váhu. Teraz ja nehovorím o tých myšlienkach, ktoré sa mihnú mysľou. Myslím o tých myšlienkach, ktoré s určitou neodbytnosťou až takou drzosťou sa uchádzajú po dlhší čas v našej mysli, ktoré neustále ako keby zápasia o našu pozornosť. Lebo tie myšlienky, ktoré príde a hneď odíde a už na ne človek nepomyslí a neznepokojí človeka, tá skutočne je hriechom a o tej ani netreba veľmi sa k nej vracať ani na ňu špekulovať. Hovorím o tých myšlienkach, ktoré sú neviem nájsť slovenské slovo na to, angličtina používa annoying, to znamená také otravné, že nie a nie, aby odišla, neustále sa vracia, aj keď človek voči nej bojuje. A práve tu treba pamätať na toto poučenie starca, ktorý nám povedal, že tým, že my túto myšlienku, túto znepokojujúcu otravnú myšlienku vyznáme, že ju prinesieme na svetlo, tým ju oslabujeme. Ale ak ju nevyznáme, ak si tak máme takú sebadôveru vo vlastnú silu, že s ňou dokážeme bojovať, tak ona bude rásť na sile a bude nás znepokojovať stále viac. Toto je veľmi, veľmi dobrá, veľmi dobrá duchovná zákonitosť a iba potvrdzuje to, že aké užitočné je mať proste takého stáleho duchovného otca, ktorý i v takých situáciách, keďže nás už dobre pozná, môže nám poradiť veľmi dobré lieky na to, aby tieto myšlienky boli nielenže rýchlejšie porazené, úplne vytrhnuté, ale aby nás ten zápas s nimi posunul na tom rebríčku duchovnej dokonalosti. Ďalší príbeh z života svätého Makária nám hovorí, trošku nám tak odhaľuje znovu, alebo nám dokresluje tú postavu duchovného otca, jeho vlastnosti a jeho konania. Príbeh hovorí toto. Abba Makarios žil sám v hlbokej púšti. O niečo nižšie bola iná púšť, v ktorej mnohí bratia žili asketickým životom. Jedného dňa, keď stál pred svojou celou, Makarios uvidel satana vo forme muža, ako prechádza po ceste. Mal oblečené ľanové šaty, pokryté dierami. Z každej diery visela malá fľaštička. Makarios mu povedal, hej ty, kde ideš? Idem otravovať mníchov so zlými myšlienkami, odpovedal satan. Prečo potrebuješ tie malé fľaštičky? Spýtal sa starec. Beriem ich, aby mnísi mohli ochutnať ich obsah. Prečo je ich tak veľa? Spýtal sa starec s údivom. Je to preto, že ak
nejakému mníchovi nebude chutiť jedna, tak mu dám druhú. A ak ani tá nie, tak mu dám tretiu. V každom prípade sa nájde nejaká, ktorá mu bude chutiť. Ako to Satan povedal, odišiel. Sa zastavím teraz na začiatku tohto príbehu, pretože je to jeden z takýchto príbehov, ktoré v nás môžu vzbudzovať určité otázniky. Celá tá komunikácia medzi Abom Makariosom a Satanom sa nám zdá veľmi nepravdepodobná, alebo taká až priam rozprávková. Ale každopádne v týchto príbehoch vždy ide o takú víziu tých svätých, ktorú je ťažko nejak vykresliť, povedať, vyjadriť ľudskými slovami. Preto i títo svätí mohli ju vyjadriť iba takými pojmami, to, čo vnútorne videli, čo im bolo odhalené, mohli to vyjadriť iba slovami, na ktoré poznali slova, a mnohokrát to použili vo forme takéhoto rozprávania, ktoré sme teraz počuli, aby to posolstvo tej vízie bolo ľahko sprostredkované tým, ktorým je to určené. Každopádne, to posolstvo, ktoré vychádza z tohto začiatku, z tejto vízie, ktorú mal, je veľmi dôležité, pretože nám hovorí o tom, že náš neviditeľný nepriateľ používa mnoho spôsobov na to, aby uchvátil našu pozornosť. Je zrejme, že sa nevzdáva pri prvom neúspechu. Keď jeho prvá taktika nevyjde, tak použije druhú, a potom tretiu, a potom štvrtú, kým nedájde naše slabé miesto. Tieto pokušenia sú veľmi rafinované a mnohé jeho ponuky sú dokonca zabalené do takého obalu zdánlivej zbožnosti. Keď si spomeniete, svätý Ignác Brjančanov rozprával o tej vízii svätého Antona Veľkého, ktorý vo svojej vízii uvidel pasce, ktoré nakladol diabol a rozmiestnil ich po celom svete, aby zvábili ľudstvo zatratenia. A bol ich toľko a tak veľa tých pascí, že svätý Anton bol vo vnútri pohnutý takou bázňou a prosil Pána Boha so slzami, že to sa môže vyhnúť týmto pasťam a vôbec získať spasu. Takže ani toto to posolstvo nie je niečím novým, čím by sme sa nestretili aj v tých víziách, ktoré mali iní svety. Iba ľudia, ktorí majú srdce úplne naladené na Boha, môžu rozpoznať tieto rafinované pasce a tieto nástrahy. Preto títo svätí učitelia duchovného života radia, aby sme si osvojili také asketické cvičenia, ktoré vedú k nadobudnutiu správneho rozlišovania. A za najviac zdôrazňujú modlitbu a potom čítanie svätého písma a čítanie diel svätých otcov. Ak je týmto človek nasiaknutý, potom ako si intuitívne priam dokáže rozpoznať, že niečo nie je v poriadku, a to, čo ho upozorní
na to, že musí zvýšiť svoju bdelosť a preskúmať moje myšlienky, ktoré sa v ňom objavili. Dobre. Príbeh pokračuje ďalej. Starec stál na tom istom mieste, pozeral na cestu a čakal na návrat diabla. Ako náhle ho zbadal, pozdravil ho, ako je zvykom medzi mníchmi. Modlím sa za tvoju spásu. Ako je možná spása pre mňa? Hnevlivo odpovedal Satan. Prečo nie? Spýtal sa starec. Pretože každý sa na mňa hnevá a nechce mať so mnou nič spoločné. Tak teda nemáš žiadnych priateľov na tej nižšej púšti? Vlastne mám iba jedného brata, aspoň mi načúva. A keď ma vidí, tak sa krúti ako vietor od radosti, odpovedal Satan. Ako sa volá ten mních? Teopentos, odpovedal Satan a odišiel. Abba Makarios okamžite išiel k mníchom. Ako náhle si mnísi uvedomili, že prichádza, vzali palmové ratolesti do rúk a vyšli mu naproti, aby ho privítali. Každý z nich vyčistil svoju celu v skrytej nádeji, že by s nimi starec mohol ostať. Starec sa spýtal, ktorý z nich je Teopemptos. Keď ho našiel, vošiel do jeho cely. Teopemptos ho prijal s radosťou. Potom, ako sa pomodlili, sadli si a začali sa rozprávať o duchovných záležitostiach. Ako sa ti darí? Spýtal sa starec. Vďaka tvojim modlitbám dobre, odpovedal brat. Azda, moje dieťa, zápasíš s nejakými pokušeniami? Zatiaľ sa mi darí dobre, odpovedal mních, nakoľko sa hanbil povedať pravdu. Starec s otcovskou nežnosťou povedal znovu mníchovi. Moje dieťa, ako vidíš, ja som už prežil v asketickom živote niekoľko rokov a každý ma rešpektuje. A predsa ma z času na čas mučí myšlienka na smilstvo. Mňa, starého človeka. Ver mi, Abba, mňa trápi podobné pokušenie, povedal mních. Abba Makarios predstieral, že zápasí aj s inými pokušeniami, kým nepriviedol Teopemptosa k vyznaniu všetkých jeho myšlienok. Potom, keď brat vyznal všetky svoje myšlienky takýmto spôsobom, Abba Makarios sa ho spýtal. Ako sa postíš, brat môj? Postím sa až do 9. hodinky. Potom mu starec povedal, mal by si sa postiť až do neskorej noci. Rovnako by si mal vykonávať svoje asketické povinnosti so zápalom a naučiť sa naspamäť pasáže z Evanjelií a zo Žaltára. Ak sa objavia zlé myšlienky, nikdy na ne nereaguj a nedávaj pozornosť pozemským veciam. Radšej usmerni svoju myseľ k nebu. Vyznaj pokušenie, o ktorom sme sa rozprávali, svojmu duchovnému otcovi a pán ti rýchlo pomôže. Táto časť príbehu nám hovorí alebo vám predstavuje tak známky dobrého duchovného otca. Svätý Makarios sa je považovaný za jedného zo zakladateľov mníšskeho života. A tiež na začiatku odišiel z túžby po spáse a po záchrane svojej duše do púšte, kde žil osamelým spôsobom života, ale veľmi rýchlo bol nasledovaný množstvom mužov, ktorí chceli napodobňovať jeho život. Tam sa hovorí tej vyššej a nižšej púšti. To je preto, lebo Makarios
svätý Makarios sa snažil udržať ten pobyt v samote, ten spôsob pustovníckého života. Preto mnísi, ktorí sa stali jeho učeníkmi, žili v určitej vzdialenosti od miesta, kde on žil. Napriek tomu bol ich duchovným otcom. Preto keď vidí alebo vnímal vo vízii, že jednému z mníchov hrozí nebezpečenstvo, tak hneď opustil samotu svojej cely a vydal sa na cestu medzi bratov. Aj keď jeho láska k samote a tichu bola veľká, predsa láska k duši, ktorá bola vystavená duchovnému nebezpečenstvu, bola oveľa väčšia. A pristupuje k tomu mníchovi skutočne s veľkou miernosťou, láskavosťou a milosrdenstvom. Dobre si uvedomuje, že ten mních trpí kvôli tomu, že sa hanbí, alebo sa hanbil vyznať tieto myšlienky, tieto pokušenia, ktoré sa objavili v jeho vnútri. A preto aj tento diabol, keď rozprával o tom mníchovi, tak hovoril, že sa od radosti krúti, keď k nemu príde, keď ho navštívia teda tie hriešne myšlienky. A to je preto, ako predchádzajúci text nám hovoril, že ak človek nevyzná svoje myšlienky, nebuje s nimi, tak tie v ňom rastú a silnejú a mocnejú. Svätý Makarios používa takú rafinovanú taktiku na to, aby porazil to zahambenie, ktoré bránilo tomu mníchovi k vyznaniu svojich pokušení. A tá taktika spôsobuje v tom, že sa mu zdôveruje, že aj jeho trápia rôzne pokušenia. Keď ten mních videl, že jeho duchovný otec zápasí s tým istým spôsobom ako on, tak otvára svoje srdce a priznáva rovnaké pokušenia. Rovnaké zlé myšlienky. Svätý Makarios ho nenapomína ako ani nejak nekarhá, ale správa sa ako lekár, ktorý opatrne nanáša nejakú hojivú masť na zranené miesta. Hovorí mu o duchovných zbraniach, ktoré má používať, duchovných liekoch, a ktoré mu môžu pomôcť dosiahnuť plné zdravie. Pôsprávanie modlitby, duchovné čítanie, pozdvihovanie mysle k nebu a vyznanie hriechov duchovnému otcovi. Pardon. Aj keď nás táto jeho taktika oslovila a sme možno, že ňou aj taký trošku dojatý, a nemalo by to v nás vzbudiť očakávanie, že náš duchovný otec bude si počínať rovnakým spôsobom, že odhalí svoje slabosti, aby nás dovedol k vyznaniu našim. Toto je dosť takáto nebezpečná vec a spovedníci by sa mali toho veľmi varovať, aj keď sú k tomu niekedy pokúšaní, aby nasledovali príklad toho svätého Makária, aby tak pomohli druhým, pretože svätý Makarios bol človek, ktorý už bol zocelený
v duchovnom živote, zocelený v tom duchovnom zápase, ktorý už dosiahol výšin dokonalosti a preto mal akúsi odvahu toto použiť. Pretože znovu plať, prečo to rozprávam? Pretože znie to teraz ako také protirečenie, ale nemali by sme odhaľovať to, čo sa deje v našom vnútri príliš často, alebo vôbec. Tí, ktorí takto konajú, výnimkou je samozrejme sviatosť pokánia, ale to by som povedal, že čo je v rámci sviatosti pokánia alebo v rámci toho duchovného rozhovoru so svojim duchovným otcom, keď hľadá človek liek pre svoju ťažkosť, tak mi sa páči, ako to jeden kňaz povedal, že v tom čase je človek zabalený ako keby do Božej milosti, ktorá ho ochraňuje. Či už pri sviatosti pokánia alebo pri takomto duchovnom rozhovore, a ktorá bráni alebo znemožňuje zlému duchu počuť to, čo ten človek rozpráva. Ale ak nejde o to, že ja hľadám nejaké, poviem to takto, že sledujú sa dvaja priatelia a si povedia, že proste, že v rozhovore jeden z nich povie, že ešte tako nenormálne proste mám takú chuť na alkohol, že by som len išiel niekde a proste si dal panáka. Poviem to, teraz to vymýšľam teda. Je to niečo, čo bolo v jeho vnútri. Ale tým, že to odhalil tak svojmu priateľovi, tak to odhalil aj zlým duchom, ktorý takto spoznali jeho slabé miesto v danom okamihu. A preto budú na toto slabé miesto útočiť s oveľa väčšou intenzitou než predtým. Než to pokušenie bolo predtým, lebo zlí duchovia nemôžu vidieť do nášho srdca, nemôžu poznať naše myšlienky. Oni ich dokážu veľmi dobre odhadnúť na základe našich gest, nášho správania, našich skutkov, našich slov, náš mimiky tváre. Ale ak my to im prezradíme, ak im dáme do rúk to poznanie, v čom spočíva naše slabé miesto, tak potom ich aktivita povedie práve týmto smerom. Takže tu by som bol veľmi opatrný, že tiež to vyznanie myšlienok, vyznanie tých pokušení má sa diať v rámci buď svätej spovedi alebo duchovného rozhovoru s duchovným otcom, s našim duchovným otcom. Svätý Makarios v tomto príbehu dáva nádherný príklad tých vlastností toho duchovného otca. Duchovný otec nie je ten, ktorý by káral alebo obviňoval zo slabosti. Je to ten, ktorý má, by som povedal, až neuveriteľný súcit s človekom, ktorý duchovne trpí a duchovne zápasí, ktorý cíti ako keby solidaritu s týmto utrpením a snaží sa to utrpenie zmieriť a tým, že podáva lieky na uzdravenie zdroja tohto duchovného zápasu.
Ak sme našli takéhoto duchovného otca, ak sme našli duchovného otca, ktorom spoznávame podobné znaky, tak moja rada znie, držme sa ho v celej sily. Ako keby sme našli vzácny poklad. A aj keby to znamenalo, že za ním musíme cestovať dlhší čas, tak to stojí. Tak to stojí za to. Tak to stojí za to. Lebo dobrý duchovný otec dokáže nás rýchlo viesť k duchovnej dokonalosti a k uzdraveniu mnohých tých slabostí, ktoré sa prejavujú v našom živote. Dobre, poďme ďalej. Koniec príbehu je takýto. Potom starec požehnal mnicha a vrátil sa do svojej cely. Keď sa pozeral na cestu zo svojej cely, znovu uvidel Satana, oblečeného ako predtým. Abba Makarios sa ho spýtal, kde ideš teraz? Idem vložiť zlé myšlienky do mysli mníchov, odpovedal Satan a odišiel. Starec sa pozeral na cestu a čakal na jeho návrat. Keď ho zbadal, spýtal sa, akí sú bratia? Hrozne, odpovedal Satan s nechuťou. Prečo? Všetci sú na mňa nahnevaní a najhoršie je, že dokonca aj ten, ktorého som mal za priateľa a ktorý ma poslúchal, sa zmenil a ja neviem prečo. Už ma vôbec neposlúcha a je na mňa najviac nahnevaný. Preto som sa zaprisahal, že do času na to miesto ani nevkročím. Po týchto slovách Satan odišiel. Starec sa vrátil do cely a ďakoval Bohu za spásu bratovej duše. Záver príbehu nám tiež ponúka niekoľko duchovných zákonitostí. Prvou je, že výhra v duchovnom zápase dáva silu človeku nejaký nový zápal, nové nadšenie, postaviť sa voči novým pokušeniam. Ten brat, ktorého navštívil Abba Makarios, ktorý trpel tými pokušeniami, bol pozbudený jeho radou a aj jeho pozbudením, preto keď sa znovu prišiel, aby pokúšal, tak sa mu dokázal postaviť s veľkým zápalom a takou vehementnosťou. Tento posvetný zápal vytvára dočasnú úľavu od útokov pokušiteľa. Ja mám tu pripravený taký svätý Izak Sýrsky, pekne to vysvetľuje, a to je, stojí za toto prečítať. On hovorí, preto, ako som povedal predtým, tí, ktorí na samom začiatku sú nedbanliví a apatickí a neprinútili sa k umrtvovaniu, v každom zápase sú ľahostajní a zbabelí. Boh dovolí, aby boli prenasledovaní a zakúšali boj, pretože ho skutočne nehľadajú, ale pokúšajú sa konať Božie dielo ako pokušitelia a posmievači Boha. A tak diabol sám, ktorý ich poznal od začiatku a skúšal ich myšlienky, odhaľuje tých ľudí ako zbabelcov a samolúbých milovníkov svojich tiel. Ženie ich ako hurikán, pretože v nich nevidí noetickú silu, na ktorú je zvyknutý u svätých. V miere, v akej sa človek rozhoduje pre Boha a v miere úmyslu dosiahnuť cieľ, Boh mu pomáha a prejavuje svoju prozreteľnosť v jeho živote. Diabol sa nemôže približiť človeku ani na neho zaútočiť pokušeniami, pokiaľ mu to nebo nedovolí,
Alebo kým človek sa nestane tak laxným, že sa sám oddá nehanebným myšlienkam rozptýleniam, alebo sa stane pyšným a príjme myšlienky pochybnosti a zbabelosti. To nadšenie, ten zápal, ktorý bol vzbudený toho mníka a Makarion, spôsobuje, že svätý Izak Sýrsky to nazýva ako noetickú silu, ktorá vženie tých, ktorí sú od neho naplnení, ženie k takému nesmiernemu boju s pokušeniami. A to až tak, je to v tej duchovnej oblasti je to tak intenzívne, že diabol sa ani neodváži k týmto ľuďom priblížiť, pretože vie, že by bol porazený. A preto tí, ktorí sa s takou vervou púšťajú do duchovného zápasu, do duchovného boja, s plným nadšenia, zvlášť poviem to takto, že je taká skúsenosť, že ak človek príde svojmu duchovnému otcovi a otvorí mu svoju dušu a dostane potom lieky na uzdravenie svojej duše, ak toto pozbudenie, tieto lieky príjme s takou razantnosťou, to znamená s takým nadšením, s takým odhodlaním, tak toto chcem urobiť, toto budem konať, aby som bol uzdravený, tak toto mu prinesie ten posvätný zápas, o ktorom hovoril aj svätý Izak Sýrsky. Taký posvätný zápas, že ten človek okamžite pocíti úľavu od tých pokušení, ktoré ho trápili. Niekedy dokonca, ak je to Božej prozreteľnosti, ak je to v tom Božom čase, môže sa stať, že týmto je človek aj trvalo uzdravený od týchto pokušení. Ale zvyčajne, pretože cez pokušenia je človek formovaný a rastie v čnostiach, ale vždy takéto rozhodnutie je sprevádzané určitým úľavom v duchovnom zápase. Tento príbeh nám ponúka hneď niekoľko takýchto duchovných zákonitostí alebo duchovných rád, poučení. A nie je to jediný príbeh. Sme navyknutí, že mnohé príbehy rovnako nám dávajú veľa materiálu na premýšľanie a na prijatie. A aj cez tieto príbehy, keď ich počúvame, tak môžeme nájsť určitú úľavu, že ak sa nám nedarí nájsť takého duchovného otca, ktorý by mal tie kvality a tú zrelosť duchovných otcov, o ktorých čítame, práve cez tieto texty, cez tieto príbehy sa nám dostáva tiež rovnako dobrého poučenia a dobrých rád. Mne sa páčilo teraz pri poslednom stretnutí, ktoré sme mali tu v pondelok vo farnosti formačnom. Teraz rozprávame a preberáme slova svätého Marka Asketika. A pri jednom výroku, alebo pri výklade, alebo rozprávaní o jednom z jeho výrokov, sa tak trošku rozprudila diskusia a v rámci tej diskusie
Pán povedal krátky príbeh zo života tých pušných otcov, ktorý vystihoval danú tému alebo určitú, alebo dával a dával radu, ako sa v určitej situácii zachovať. Bolo to veľmi trefné a ja som si vtedy tak pomyslel, že aké je to úžasné, keď človek skutočne študuje diela týchto svätých, hlavne svätých otcov, pretože i tie príbehy, ktoré sú podané niekedy takým plastickým spôsobom, jednoduchým spôsobom, dokážu sa nejak usadiť v mysli a v čase pokušenia alebo v čase duchovného zápasu vyplávajú na povrch a prinesú nám potrebné rady, ktoré potrebujeme na zdolanie toho pokušenia alebo tej, alebo zvládnutie tej situácii, v ktorej sa nachádzame. Preto je to duchovné čítanie alebo asketické čítanie tak veľmi zdôrazňované už tými všetkými učiteľmi duchovného života, ktorí hovoria, že to by malo byť niečo, čo je našim chlebom každodenným, čítanie Svätého písma a čítanie Svätých otcov, ktorí nám cez svoje diela ukazujú, ako prakticky naplňať alebo prakticky žiť to, čo sme v Evanjeliu prečítali. A svätý Ignác Briančaninov, keď si pamätáte, tak on hovoril, že tie knihy svätých otcov sú ako veľký sklad medicínskych potrieb, v ktorom každá jedna duša môže nájsť liek, ktorý zachraňuje jej život. A nájde tam liek na každú jednu duchovnú chorobu. A preto by sme mali by sme mať po ruke ten sklad tých duchovných liekov neustále po ruke. Teraz bol, pretože robíme také úpravy, nestávame nám tak určitým spôsobom dom do poriadku. Tuna. Bol mi pomoc syn, prišiel z Pittsburgh, aby mi pomohol trošku s tými ťažšími prácami. A sme sa aj tak rozprávali o vlastne aj o týchto témach. A ja som mu spomenul, že už mám toľko tých kníh, že už musím i tieto knihy pretriedil. Sme triedili veci, na charitu sme dali mnohé veci, ktoré už nepotrebujeme. Tak to je len, že musím aj už z tých kníh pretriediť a ponechať si skutočne len tie najhodnotnejšie, pretože už vlastne pomalčky nemám nikde dávať. A mi hovorí, že len aby som bol opatrný, že aby som náhodou nejakú takú, ktorá je dobrá, nedal preč, hej, lebo to je vzácne, to je ťažko ich získať. A mi rozprával o tom, že rozprával o dvoch knihách, ktoré sú už rozobraté, že dosť sa neurobila a sú rozobraté. A teraz hovorí, tá kniha, ktorá pred 10 rokmi stala $20, dnes ako už opotrebovanú, teda takú staršiu, ju predávajú za $500, pretože je po nej dopyt a keďže nie sú nové, tí, ktorí sa po nej zháňajú, tak proste tí, ktorí majú a ponúkajú, tak vedia, že je žiadaná, tak zvýšili až na $500 jej hodnotu a cenu. A hovorí, že sú ľudia, ktorí už aj za takúto cenu tieto knihy kupujú. On mi rozprával tiež, že nejaké také za zvýšenú cenu kúpil,
o ktorých vedel, že sú hodnocné. Ani sa tomu nečudujem, pretože sa môže zdať, sme sa aj tomu tak trošku rozprávali, že sa môže zdať, že tá cena je premrštená. A je, tí, ktorí takto robia, tak chcú na tom zarobiť. Ale na druhej strane sa niečo čudovať tým, ktorí za to aj zaplatia, pretože môžu nadobudnúť niečo, čo sa nedá peniazmi vynahradiť. Ja si tak z vlastnej skúsenosti trošku, keď som prvýkrát nadiabil na ten nový preklad svätého Izaka Sýrskeho, tak to bola veľmi drahá kniha. V tom čase, ako som ako veľmi váhal s jej zakúpením, pretože sa mi zdala drahá, proste no človek nemá toľko, aby mohol len tak kúpiť niečo. Ale teraz, keď nad tým uvažujem, keby som mal to poznanie, čo mi tá kniha dala, tak by som neváhal, keby som mal kupovať ešte raz, nemal by som dať ani 100 násobok za tú knihu, aby som získal to isté poznanie. Ale vrátim sa k tomu ešte rozprávaniu s tým mesiom. Tak ja som hovoril na to, že v žiadnom prípade hovorím, že také knihy, ktoré sú skutočne hodnotné, a hovorím, že ani nielen, že nechcem dať z ruku, ale už hovorím, že ja už myslím na svoje vnúčata. O to už bude ich dedičstvo a hovorím, že veľmi rád im odovzdám dedičstvo v podobe už nejakej zbierky hodnotných kníh, ktoré ich budú sprevádzať v ich živote. Takže rozhodne ich nedám nejak tie, ktoré sú hodnotné bokom. A takto by som chcel aj vás povzbudiť, že tie treba si budovať ten, ako hovorí svätý Ignác Briančaninov, ten sklad medicínskych potrieb, tú obrovskú, úžasnú lekárničku, ktorá obsahuje lieky na rôzne pokušenia, na rôzne ťažkosti, rady pre duchovný zápas, pre rast vo svetosti. Pretože môže to veľmi poslúžiť vám, ale ako aj našim tu nás vo farnosti prizvukujem, že môže to potom poslúžiť aj vašim deťom, pretože môže ísť o veľmi užitočné dedičstvo, ktoré im môžete dať. Na stretnutiach, a myslím, že som tu už vám rozprával, že keď sme začali vnímať proste dôležitosť alebo silu toho učenia svätých otcov, tak vlastne rastlo to presvedčenie aj a mnohí tu začali nasledovať, že alebo také heslo sme si dali pre farnosť, že každá rodina by mala mať doma duchovnú knižnicu s hodnotnými knihmi. A mnohí skutočne tak tú knižnicu budujú, mysliac na deti, svoje deti, ktorých mnohých príklad sú ešte veľmi maličké, ale s tou predstavou, že v budúcnosti po týchto knihách siahnu a budú nimi povzbudení, poučení, ale aj vyzbrojení do zápasu, duchovného zápasu. A som sa rozstaral a som chcel ešte jedno prejsť, to nič. Na budúce môže aj toto bolo na niečo osožné ako povzbudenie. Dobre, chce ešte niekto niečo nakoniec dodať, pridať? Dobre. Tak prejmite požehnanie.
Požehnanie Pánov, nech je na vás jeho milosť a lásku teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Svätý Makarios, pros Boha za nás hriešných. Amen.